Nadácia Allianz venovala Kvapke nádeje 40 000 eur, a to na nákup prístroja, ktorý bude pomáhať pri liečbe detských psychiatrických pacientov v jedinej slovenskej liečebni takéhoto druhu v Hrani na východnom Slovensku. Detská psychiatrická liečebňa dostala od Kvapky nádeje prístroj, ktorý bude slúžiť deťom. V podstate sme zistili, že stále tá solidarita a podpora v našej spoločnosti má svoje miesto a chcem sa veľmi poďakovať mene všetkých zamestnancov liečebne a mene detí liečebne za dôveru a za podporu. Čo to dokáže? Zázrak. Rýchlo, bezbolestne a pre deti je to atraktívne, lebo je to niečo, čo doteraz nezažili, nikdy také veci neriešili a je to niečo, keď im len dopredu povieme ten príbeh, ako im vieme pomôcť, že nebudú musieť brať lieky. Deti nie veľmi chcú jesť lieky, keď im vysvetlíme, čo to pre nich znamená, že pôjdu skôr domov, že sa budú mať lepšie, že sa nebudú trápiť, tak myslím, že to je malý zázrak pre každé dieťa. Základom tohto prístroja je táto cievka. Prostredníctvom tejto cievky dochádza k vytváraniu silne pulzujúceho magnetického poľa, ktorý následne tieto magnetické impulzy prenáša v mozgových štruktúr. Je to do hĺbky 3 až 4 cm. Následne dochádza k ovplyvňovaniu jednotlivých neurotransmiterových systémov v mozgu. Závisí to od frekvencie, buď dochádza k excitácii alebo k inhibícii. Čiže pacient dostane na hlavu čiapku, len to je detská veľkosť. Okay. Pán primár má veľkú hlavu. Zafixujem hlavným handúšom, aby sa nehýbal. Následne si nastavím to miesto, ktoré chcem stimulovať. V tejto chvíli sa stimuluje práve toto miesto a mení sa len frekvencia tých výbojov alebo intenzita, alebo ten cyklus je nastavený, takže čo ja viem, kratšie výboje, pauza, dlhšie výboje, pauza. Na to sú určité už urobené výskumy a tie schémy pôsobenia sú už takto nastavené. Čiže u každého človeka to isté miesto. Áno, u každého človeka to isté miesto a potom vlastne sa spustí ten proces, ktorý bude vysielať do mozgu tie magnetické vlny. Dnešnému dňu je to indikované iba v psychiatrii na úzkostné poruchy, depresívne poruchy. Je to indikované na OCD ako pozitívne, negatívne príznaky schizofrenie. Dokonca bol tam efekt pri ťažkej závislosti na nikotínu a to hovorí o psychiatra. Takisto neurologické diagnózy, Alzheimerová choroba, Parkinsonová choroba, tinnitus a zase neurologom sa fešovať do práce nebudeme to využívať pre našich pacientov. A tých pacientov s takýmto diagnózami tu máme veľkú číslo. Kvapka nádeje vznikla pôvodne v Českej republike, založila ju Vendula Svobodová a o niekoľko rokov neskôr prišla aj na Slovensko. Nadácia Allianz spolupracuje s Kvapkou nádeje úplne od jej začiatku, to znamená už 16 rokov. Po minulé roky sa zameriavala najmä na pomoc detským onkologickým pacientom, no pred 2 rokmi zmenila zameranie, takisto po vzore Česka, a venuje sa už viac detskej psychiatrii. Ďakujem veľmi pekne za tento prístroj, ktorý určite zrýchli liečbu, zjednoduší a budú môcť užívať menej liekov, tým pádom výsledok domov. Ďakujem veľmi pekne. My ďakujeme, že sme sa mohli podieľať na tom, lebo vidíme to naozaj veľkú perspektívu a ďaká našim partnerom aj naša nadácia mohla vôbec uvažovať nad tým, že takýto moderný a myslíme, že veľmi efektívny a prínosný prístroj sme mohli naobstarať a veríme, že to bol len prvý krok v tej našej spolupráci a že budeme môcť pomáhať ďalej a nájsť pre tie decká čo najlepšie podmienky.